Všetkých v sále Dome kultúry pozdravujeme zo štúdia Angela. Chceli by sme vám predstaviť pár našich spolužiakov, ktorí ale nemôžu prísť sem medzi nás na pódium, ale môžu rozvíjať svoje dary a talenty v rozličných športoch. A vás, milí spolužiaci, chceme pozbudiť, že nikdy nie je neskoro začať športovať. A teraz si už povieme tie naše malé veľké hviezdy. Martin Chren a Hanka Horvátová cyklistika, Bronka Janáčová a Ivan Bako plávanie, Martin Jablonický šach, Tadeáš Uhnavý bejzbol, Lucia Krupová tenis, Michal Richnák dobrovoľný hasič, Lenka Jarmilka Hučkové športová gymnastika. Koľko ste mali rokov, keď ste sa začali venovať športu? Plávaniu sa venujem od prvého ročníka a baví ma to. Mal som 8 rokov. Ja som mala 7 rokov vtedy. Plávam od malička, od 4,5 roka. Mala som 5. Ja som mala 3. Dobrovoľnému hasičskému zboru som sa dostal, keď som mal 10 rokov. Mal som 8 rokov. Začínal som v 13. Ako ste sa k nemu dostali? Keď som chodila do škôlky, tak sme chodievali na také tréningy a tam ma to chytilo. A vtedy som si pomyslela, že by som mohla chodiť aj na preteky a venovať sa tomu trochu viacej. No, dvaja bratia, oni začali tak chodiť a povedal, že nech idem na tréning pozrieť. A mne sa až tak nepáčilo, keď som išiel, ale potom sa mi to zapáčilo. No, ja som to videla v televízii a bavilo ma to, tak som to išla skúsiť. Raz som išiel plávať a potom som sa opýtal rodičov, prečo tam chodím, a povedali mi preto, lebo som mal krivú chrbticu. Byli sme ju v telke a opýtali sme sa maminy, či by sme na ten krúžok mohli chodiť. A to mi pomohol k tomu aj kamarát. Otec ma priviezol do klubu a začalo ma to baviť. Že jedného dňa som pozeral Tour de France a povedal som si, že prečo to nevyskúšam. Chce sa ti vždy ísť na tréning? Nie, vždy sa mi nechce ísť, ale väčšinou sa mi chce ísť a prekonám svoju lenivosť tak, že pomyslím na srandu, na kamarátky. Chce, keď prší, tak nie, ale... No, chce sa mi ísť na tréning, len keď je také upršané počasie, tak trošku nie. Niekedy áno, niekedy nie. Že chcem úspech, vždy nový. Tak mne sa chce skoro vždy. Mne niekedy nie, ale mamina ma prehovorí. Ale potom po tréningu sa mi nechce ísť domov. Na tréning sa mi niekedy nechce a väčšinou pre mňa volajú alebo prídu pre mňa kamaráti. Kedy nechcelo ísť a to príbehu, ale to som to potom premohla, som to. Áno, chce, baví ma to. Poviem si tak, že každým tréningom môžem byť silnejší a dokázať viac. Čo sa ti na tomto športe najviac páči? Alebo ťa najviac baví? Najviac sa mi tam páči, že môžem spoznať nové kamarátky a mám rada vodu. Lebo môj brat, najstarší, tak on už keď bol žiak ako ja, normálne, že išiel aj do Ameriky hrať a to sa mi páčilo, tak som... No, lebo tam mám veľa kamarátok a baví ma to a spolu sa tam hráme. Kráľ. Že sa zabávame, cvičíme a robíme rôzne prvky. Mne sa páči to, že tam cvičíme a chodíme radi zo zábavy na gymnastiku. Viac baví vodný útok, lebo je pomaly najjednoduchšia. Ma baví to, že môžem nejakým ľuďom pomôcť v núdzi, v ťažkostiach. Môžem v každej partii vytvárať niečo nové. Cestná cyklistika, dráha. Máš nejaké úspechy? Ktorý je najväčší? Vyhrala som v 100 prsiach tu v Trnave. Ešte v Spišskej na majstrovstvách, tam som vyhrala dvakrát bronzové. Majstrovstvo Slovenska, ďalšie majstrovstvo Slovenska. Toto v Košiciach som vyhral, toto v Bratislave. No a tento pohár som vyhrala tretie miesto v štvorhre turnaj HTO Dievčatá v Bratislave 2013.
a tu mám prvé miesto v družstve TC Empire Trnava a tu mám tiež tretie miesto vo štvorhre Lucia. Medzinárodných pretekov v handlovej. Táto medaila je z medzinárodných pretekov z Trnavy. Je to bronzová medaila. Majstrovstva Slovenska v Bratislave. Boli sme na piatom mieste. No, moje najväčšie úspechy bol triatlon v Žiline. Tam som získala tretie miesto. A tento rok triatlon v Bratislave, tam som získala prvé miesto. Druhý na dorastenecké lige. Keď sme boli prví na majstrovstvách Slovenska v Drostev. Druhé miesto na majstrovstve Slovenska. Čo chceš v tomto športe dosiahnuť? Čo je tvojim snom? Dostať sa za hranice na nejaké veľké preteky, tam, kde budú aj väčší žiaci a najmenej asi 5 pohárov dostať. No, chcel by som sa dostať tiež do Ameriky ako môj brat, aby sa mi darilo. I tu turnaj vyhrať a nejaké všetko proste, a nejaké HTO vyhrať. K olympiáde. Chcela by som reprezentovať Slovensko. Ja by som chcela vyhrať v gymnastike zlatú medailu. Som každého hasiča je hasiť a skutočný požiar a pomáhať pri povodniach. V roku 2018 sa zúčastniť majstrovstiev sveta v juniorkách v cestnej cyklistike a v roku 2020 olympijské hry v Tokiu. Chcel by som sa stať medzinárodným majstrom. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie hviezdy, ktoré máme na našej škole. Tak zatiaľ ahojte! Ahojte!